Sonda Juice zamierila pred niekoľkými dňami smerom k Jupiteru. Je cieľom možno nie je úplne Jupiter samotný, ale skôr mesiace, ktoré ho obiehajú. Prečo sú takéto sústavy pre nás zaujímavé? Čo všetko by tam tá sonda mohla nájsť a kde všade sa také sústavy nachádzajú, kde si ďaleko, ďaleko od nás. O tom všetkom sa porozprávame s naším pravidelným hostom vesmírneho podcastu 24 Karolom Petríkom. Vítaj Pozdravujem ja všetkých poslucháčov. Moje meno ja mečer, toto je Jana Mečer, toto je podcast 24 s prívlastkom vesmírny. Poďme najprv k tej misii Juice. Ten štart sa vydaril podľa všetkého sonda, je už na ceste smerom k Jupiteru a jeho mesiacom, ale potrvá to asi dosť dlho, keď sa tam dostane. To je naozaj pravda, aj keď nie tak dlho, ako by človek očakáva vzhľadom na vzdialenosť k tomu Jupiteru, pretože mohlo to trvať aj oveľa dlhšie. A ten spôsob, ako sa tam dostane, je veľmi zaujímavý, aj o tom si snad niečo povieme, ale aj samotný štart bol trošku dramatický, pretože nepodarilo sa už štartovať hneď na prvý krát, teda vo štvrtok 13. apríla ale presunulo sa to kvôli meteorologickým podmienkam, ani nie kvôli nejakým technickým problémom na samotnom na tej nosnej časti rakety alebo niekde na okolo, ale v skutočnosti teda meteorológovia povedali, že nie sú vhodné podmienky a stopli to. Ešte a potom... tak fasciné, na tom, dočkáme sa mi niekedy toho, čo je treba v hviezdnych vojnách, že sa rozbehnem, naskočím do vesmírnej lode a odletím preč. No, tak musím povedať, že ani SpaceX, Lebo... ktorý teraz štartoval, to tiež má za sebou úspešne, takže na toto si ešte budeme musieť asi počkať e, naozaj chvíľočku. To ma nepotešil. Vráťme sa k Juice, poďme teraz naozaj že do reality. Ale je to naozaj tak, že Kedy si sa hovorilo ešte za tej éry socializmu iba o úspešných štartoch a vôbec sa nehovorilo o tom, keď bol neúspešný. Otázka je, čo je lepšie, ale v každom prípade potom zrušení tak hneď na druhý deň to odštartovalo úplne bez problémov a skutočne to bolo na jednotku. A vydala sa tá sonda Juice na svoju 8-ročnú cestu. A je treba povedať, že to zase nie je až tak dlho popravde, pretože využíva také kozmické urýchlovania, pretože tá sonda nepôjde priamo k Jupiteru a k tým mesiacom, ale ona v skutočnosti teraz mierí k mesiacu a k Venuši prejde okolo Venuše, tá ju urýchli, potom sa dostane zase k Zemi a Mesiacu a ona obletí tak veľmi špeciálne Zem a Mesiac a až potom sa takýmto spôsobom vyvrhne smerom k Jupiteru a dostane sa k nemu. Keby sa toto neudialo, tak to trvá aj viac ako 15 rokov. A naozaj aj k Plutu napríklad, keby sme vyslali nejakú sondu a priamo by sme ju vyslali k nemu, tak to trvá okolo 50 rokov. Keď ale použijeme takýto kozmický prak, tak cesta k tomu plútu, ktorý je 40 krát ďalej od Slnka ako Zem, tak trvá naozaj pod 10 rokov. Takže ten, tá kozmická gumipuška ktorá je založená na gravitačnom pôsobení takých väčších telies, na takéto maličké družice, tak tá funguje pre nás veľmi dobrým spôsobom a vynikajúco ju využíva. Ono, Takže no, možno, rokov. že tú gumy pušku by sme si mohli aspoň popísať. Ona to v podstate funguje tak, že tá sonda sa priblíži k planéte, k Venuši, alebo k Zemi, alebo k čomukoľvek, tak tesne urobí a... takú otočku okolo Áno. nej a v rámci tej otočky Zato, získa, získa, získa rýchlosť. Za tak gravitáciu vystrelí preč. Áno, vystrelí preč, ale toto je veľmi zvláštne, pretože v skutočnosti to nie je len tak, že my si to namierime k nejakej planéte a tá sonda to obehne a je všetko v poriadku, urýchli sa, ale tie prepočty musia byť fantasticky presné. My sa musíme do pomyselného okna trafiť tou družicou, ktorá má veľkosť 30x40 km. To je pri tých obrovských vzdialenostiach, ako keby ste chceli na vzdialenosť 10 km hodiť niť a trafili by ste sa nie do, do ucha ihly, ale doslova do špendlikovej hlavičky. To sú tak obrovské presnosti, ktoré my musíme dosiahnuť a ich dosahujeme, aby sme takto dokázali urýchliť tie sondy a aby sme ich dokázali nasmerovať tam, kde chceme. Takže toto sú veľmi presné výpočty a veľmi presná mechanika. Pamätám si, musíma. že Američania v tomto smere, myslím, v 97 bolo chceli takýmto spôsobom zabrzdiť pri Marse sondu a niekto zamenil centimetre no. za palce a tá sonda to rovno do Rusy. Marsu narazila. Áno, áno, to bola spolupráca rusko-americká a tá naozaj skončila veľmi zle, pretože prepočítať palce na centimetre, tak to v tých programoch jednoducho zabudli, no, netrafi, keď ich Netrafili sa trošku. No, JUICE uh, sm smeruje uh, k Jupiteru a jeho mesiacom, možno treba aj povedať, že tam je jeden slovenský prístroj, taký maličký ano, ano, de detektor, ano. ktorý vyvinuli veci z Astrofyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vied v Košiciach, uh, ale prečo mierí práve tam? To je možno otázka, čo je pre nás také zaujímavé tam ďaleko, kde si v hlbinách slnečnej sústavy. Treba povedať, že táto misia sa plánovala už od roku 2001, to nie je tak, že sme si zmysleli, ale hľadalo sa práve to okno, a tak, aby sme mohli vyslať tú sondu, aby to netrvalo príliš dlho, aby sme neminuli príliš veľa peňazí, aj tak sme ich minuli dosť veľa, ale v každom prípade je to unikátna sonda, to zase treba povedať, a je to najväčšia sonda, ktorá bola vyslaná k do slnečnej sústavy, to je jedno, k akému telesu. Ona má aj veľkú hmotnosť, má totiž hmotnosť 6 tón, to by ste povedali, no tak to nie je veľa, ale tie ostatné mali podstatne menej. A hmotnosť celková tých prístrojov, ktoré sa, sa nesú na tej sonde, tak je 280 kg. V každom prípade tá sonda má nasmerovanie nie zvolené náhodne. Pretože ukázalo sa, že tieto svety sú veľmi rôznorodé, ale pre nás veľmi, veľmi dôležité, pretože ak niečo v tom vesmíre skutočne hľadáme, tak je to možnosť života niekde inde a podmienky, ktoré môžu byť splnené na to, aby ten život tam vznikal, prípadne, aby sme my mohli niekde uniknúť, a ono to nebude zase tak dlho trvať, stačí jedna miliarda rokov a už tu nebudeme môcť byť na tejto zemi, pretože tu bude príliš teplo, aj keby tu nebola klimatická zmena. Takže my sa potrebujeme postarať o to, aby ľudstvo malo niekde možnosť namieriť, ale na to potrebujeme poznať podmienky na existenciu života a na to, aby sme ich tam udržali. Mhm. A práve tieto tzv. Galileoho mesiace, ktoré obiehajú okolo Jupitera, pretože Galileo Galilei ich objavil v roku 1610 a bol to naozaj celosvetový obrovský objav, to si môžeme prípadne povedať. V každom prípade tie tri mesiace zo štyroch Galileových, ktoré táto sonda navštívi minimálne tým, že bude obiehať okolo Jupitera, okolo tých mesiacov, a to sú Ganymedes, Kalisto a Európa, tak to sú všetko vodné mesiace, ktoré majú obrovské množstvo vody, či už na sebe v podobe ľadu, alebo pod tým ľadom, ktorý môže mať hrúbku až niekoľko desiatok, dokonca stovie kilometrov, tak potom sú tam oceány tekutej vody. A toto je pre nás veľmi zaujímavé, pretože to sú miesta, kde očakávame, že by sme mohli nájsť aspoň základ pre existenciu mimozemského života. A samozrejme, že pre nás je veľmi zaujímavé aj samotný Jupiter, pretože je to planéta, ktorá priniesla veľké množstvo veľkých zvláštností a táto sonda sa bude snažiť zistiť aj, ako to je so samotným Jupiterom. Takže je to misia, na ktorú všetci veci úpenlivo čakali. Je dobré, že sa ten štart podaril, no ale máme 8 rokov na to, aby sme si prípadne povedali o tých mesiacoch trošku viac, alebo prípadne aj o nejakých vieš, ďalších. Čo, toľko telésach. času nemáme teraz, ale môžeme skúsiť. No tak v každom prípade, ako som spomínal, Ganymed, Kalisto a Európa sú vodné mesiace. A pokiaľ my tu u nás na našej planéte máme 71 povrchu pokrytého vodou, ale pritom percentuálne je to iba asi 5 celého objemu, tá voda z našej Zeme, tak skutočnosť je taká, že čo sa týka týchto mesiacov, tak tam až 60 celého mesiaca, napríklad Ganymeda, by mala, by mala byť voda. A to je naozaj obrovské množstvo. Ganymedes je najväčší mesiac v slnečnej sústave a vlastne je taký veľký ako Merkúr a má priemer 5000 km, takže je to už prakticky planéta a je to naozaj veľmi tajomný, tajúplný svet. A prá, práve nad Ganymedom a potom nakoniec, keď tá sonda doletí v roku 2031 do tohto systému, dva roky bude teda obiehať aj tie ostatné telesa, ale potom po tých dvoch rokoch zaparkuje na obežnej dráhe okolo Ganymeda a bude skúmať práve toto teleso samozrejme, tak Kalisto ako aj Európa sú pre nás nesmierne zaujímavé mesiace, pretože majú trošičku inú štruktúru ako samotný Ganymedes a už od Voyagera 2 vieme, že nad Európou sa de a čo sa týka Európy, tak tam sa dejú veľmi čudné veci, pretože celý ten povrch je kompletne ľadová kryha a pod ňou teda predpokladáme takisto, že je veľmi veľa tekutej vody. A všetko že je tam tekutá voda, tak to nie je spôsobené ohrevom zo Slnka, tak ako u nás na našej Zemi, ale je to spôsobené slapovými, opäť gravitačnými silami Jupitera, pretože tie... Mesiačiky obiehajú nie po kruhových dráhach, ale po takých eliptických, takže niekedy sú bližšie k Jupiteru, niekedy ďalej. Tak niekedy ten Jupiter pôsobí silnejšie na to telo, potom zase slabšie. A takéto hnetenie toho vnútra týchto telies znamená, že tým trením sa tam zvyšuje teplota a dokáže sa tá voda rozpustiť. A je teda v kvapálnom stave. Takže je to trošku iný mechanizmus ako u nás na Zemi. No a toto nám umožňuje... Takto sme sa dozvedeli, že vlastne tá základná podmienka pre vznik života, tak ako poznáme na Zemi, je možná aj, aj v úplne chladných svetoch, pretože teplota okolo Jupitera je minus 200 stupňov. Takže aj teplota na povrchu tých mm, telies je veľmi, veľmi nízka. Uh -huh. A to znamená, že aj na takýchto telesách pri splnení iných podmienok je možné buď v nich, alebo na nich, že by ten život prekvitať mohol. A tieto telesa nie sú jediné v slnečnej sústave, na ktoré sa upriamuje pozornosť takýchto exobiológov alebo astrobiológov, ktorí hľadajú stopy po možnej existencii života, pretože máme ďalšie mesiace pri iných planetách. Titan pri Saturne. Titan, napríklad. áno, mhm. presne tak, Enceladus. To je takisto, to je možno najväčší uh, kandidát na existenciu života v celej slnečnej sústave. Takže Skutočne tie mesiace sú pre nás extrémne zaujímavé. A ukazuje sa, že vody, minimálne v našej slnečnej sústave, ale už po pozorovaniach iných extrasolárnych systémov, ukazuje sa, že tá voda nie je taká nezvyčajná látka, dokonca ani v tekutom stave, ako sme si ešte pred 30 mhm. rokmi mysleli. Ako vieme vlastne zistiť, že treba na tej Európe, keď vieme, že tam je ja niekoľko kilometrová vrstva ľadu, ako vieme, že pod tým je voda? tekutá. Z čoho sa to dá zistiť? To je dobrá otázka. Samozrejme, že existujú nejaké nepriame metódy, ktorými to vieme zistiť, magnetometria a podobne, s tým, že my vlastne sa snažíme zistiť hustotu v jednotlivých vrstvách pod povrchom toho ľadu, aká je, a usudzujeme potom podľa toho na zloženie, zase zo spektroskopie a spektrometrie. A na základe toho dokážeme nepriamo usudzovať, či tam môže byť alebo nemôže byť e, nejaká látka, poťažne voda v tekutom stave. Ale konkrétne, čo sa týka napríklad e, tejto Európy, tak e, ukázalo sa, že tam tá voda určite v tekutom stave je, pretože podobne ako na Encelade, tak sme boli schopní pozorovať už výtrisky tej vody z, zo samotného ľadu. A ten ľad sa proste je popraskaný a v niektorých častiach tá voda triská z popod ľadu, hlavne, je to hlavne teda v polárnych častiach tej Európy, a dôvod je tiež v podstate prozaický, jednoducho tam je ten ľad najtenší, má hrúbku asi 1,2, možno 2 km. a keďže je taký tenký, tak dokáže tá voda preraziť a dokáže vytrisknúť rovnako ako na tom encelade. Takže my už máme dokonca aj fyzický dôkaz toho, že tá tekutá voda tam určite existuje pod tým ľadom Európy, ale nemáme dôvod myslieť si, že je to inak na iných mesiacoch. Jednoducho tie slapové sily Jupitera sú nesmierne silné a to miesenie vnútri je takisto veľmi výrazné, takže tie teploty sú tam vysoké a udržujú nám vodu v kvapalnom stave. Ak sa nemýlim, okolo IA bude tiež krúžiť? nie. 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 Ani neobletí? Ani neobletí dokonca. A IO nie je primárny cieľ pre túto JUICE Aha, sondu. Tak to, ona, ona má aj taký názov, že Jupiter Icy Moon Explorer, takže on sa to je zameriava... UIC. Áno, ICE. Takže táto sonda sa zameriava na Jupiter samotný a potom na tie mesiace, ktoré sú vodnými svetmi. A je pravda, že teraz ostal ten IO, io ako to nazveme... Io, by som to io naviel, Dobre, no? tak po slovensky <laughs> <laughs> rídzo. Tak ten IO ostal mimo pozornosti, ale vôbec to nie je, pla je planéta. Nie je to planéta, je to mesiačik toho Jupitera, ale samozrejme nie je to svet, ktorý by mal ostať zabudnutý. Preto, preto som to stočil smerom na ne, lebo ak sa nemýlim, tam sú činné sopky. Áno, to je, áno. To je, myslím, jediné známe teleso, kde nie sú... Nie je jediné, ne? ale je to najčinnejšie no, teleso, čo sa sopiek týka. Má na svojom povrchu obrovské množstvo si tých sopiek a behom niekoľkých týždňov tam vidno zmenu toho geologického rozloženia, pretože tie sopky, keďže IO je veľmi blízko pri Jupiteri a tie slabovisily tam pôsobia najviac, tak to trenie vnútorné je tam najsilnejšie a preto je tak rozžeravené vnútro tohto mesiačika, že tie sopky sú tam naozaj permanentne v činnosti a toto zase nám dáva príležitosť skúmať práve... Aj čo sa týka života, to je práve zvláštne, že aj čo sa týka života, tak predpokladáme, aspoň istá teória vzniku života aj na našej planete predpokladá, že, že tie sopky na povrch, pokiaľ vznikol na povrchu ten život, tak museli priniesť zvnútra tie základné ingrediencie na vznik života. A tu to máme možnosť vidieť v priamom prenose, akým spôsobom tie sopky dokážu a aký materiál na ten povrch dostať. Predovšetkým je to, je to teleso, ktoré zapácha neskutočne po síre, pretože prakticky, <rý> je to doslova sírové peklo. Prakticky celý poruch, keď sa na neho pozriete, tak má buď kompletne žltú farbu, alebo prípadne červenú. Tak červená to je práve tá látka v kalderách, ktorá je priamo vyvrhnutá, ale potom postupne sa vytvárajú nánosy síry a to je vlastne ten žltý povrch, to je tá síra na Jo. Takže toto je pre nás takisto nesmierne zaujímavý objekt aj z toho vulkanologického hľadiska, aj z toho hľadiska základných ingrediencií, ktoré sa takýmto spôsobom môžu na povrch dostať, aby nakoniec viedli k vzniku života. Čiže tieto všetky telesa sú pre nás nesmierne zaujímavé, ale aj ten Jupiter samotný, popravde, k nemu sa dostali keď to tak poviem napriamo, 4 sondy, Pioneer 10, 11, to bolo v 70 rokoch, takisto Voyager 2, to bolo v 70 rokoch, ten tam odhalil napríklad tie sopky na povrchu Jo, odhalil aj Európa, že má ľadovú kryhu kompletnú, toto boli tieto výsledky. Potom prišla sonda Galileo, ktorá teda naozaj priniesla obrovské množstvo objavov, zvláštností, aj potom štruktúru aj na tom Jo, aj Ganymeda, aj Kalisto. A to bolo v 90. rokoch. A v roku 2016 začala obiehať okolo Jupitera sonda Juno, ktorá priniesla fantastické zábery, prenádherné, skutočne aj umelecky, veľmi impozantné, ale takisto aj vniesla trošku svetla do toho, ako funguje napríklad atmosféra toho Jupitera. A na druhej strane zase položila niektoré otázky, ktoré máme nezodpovedané. A práve táto sonda Juice sa má zamerať na to, čo chceme o samotnom Jupiteri vedieť. Takže napríklad len za posledné obdobie sme vďaka tomu Juno, ale takisto aj vďaka pozemským ďalekohľadom, tým najväčším ďalekohľadom, dokázali zistiť, ako je to s takou zvláštnosťou, ako sú blesky. Pretože my sme pozorovali blesky v atmosfére Jupitera a nevedeli sme, ako sú poháňané, akým spôsobom vlastne tie blesky vôbec môžu v Jupiteri vznikať a ako je možné, že vznikajú úplne na inom mieste, ako u nás na Zemi. Pretože u nás na Zemi najväčší, najväčší výskyt bleskov je v okolí rovníka. Mm -hmm. Na Jupiteri je to v okolí pólov. A prečo? <laughs> ako je to možné? Ukázalo sa, že opäť je to niečo, čo sa dá vysvetliť len tým, že to, nie je, že to nie je dôsledok pôsobenia žiarenia slnka na atmosféru, ale pôsobenia teploty, ktorá vychádza priamo z vnútra Jupitera. Jupiter je totiž teleso, ktoré má vlastný zdroj energie, je to niečo na rozhraní medzi hviezdou. Planétou. Čiže niečo také ako hnedý trpaslík, uh -huh. lebo hnedé trpaslíky sú práve také... Nepodarené taky ne hviezdy. Presne tak nepodarené hviezdy. A Jupiter, ale aj Saturn je niečo takéto. Ale ukazuje sa, že práve v oblastiach, kde to slnečné žiarenie pôsobí najviac, to je v okolí rovníka, tak tam sa teplota a konvektívne prúdy, ktoré prichádzajú zvnútra Jupitera, vlastne vyrovnávajú s teplotou, ktorá, na, s teplotou slnečného žiarenia, ktorá nahrieva vrchné vrstvy atmosféry a tam konvekcia vlastne klesá. A konvekcia je dôležitá týchto e, vnútorných častí atmosféry práve na to, aby tam vznikal elektrický náboj a aby vznikali podmienky pre vznik bleskov. Konvekcia ukázalo, je, je zo spodu smerom hore? Áno, tak... prúdenie, Také premiešavanie ano, ano. Hej, tých častíc a ukazuje sa teda, že práve na, v okolí pólov na Jupiteri tá slnečná energia nenahrieva takým výrazným spôsobom tie vrchné vrstvy a tým pádom zo spodu tá konvekcia môže nastávať, to premiešavanie tam funguje a tam zrazu máme obrovské množstvo bleskov. A to je zaujímavé. Čo je ďalšia dôležitá vec, ukázalo sa, že... Jupiter má nesmierne silné magnetické elektromagnetické pole. 20 tisíc krát silnejšie ako naša Zem. A to spôsobuje aj veľmi výrazné um, aurory, teda polárne žiary na Jupiteri. Toto má skúmať napríklad tá sonda JUICE veľmi podrobne, mm -hmm. ako to vlastne s tým Jupiterom je. Je to najrozsiahlejšie vlastne pole, aké poznáme. Dokonca je to rozsiahlejšie pole toto elektromagnetické okolo Jupitera ako okolo Slnka. Takže naozaj je to najzvláštnejšia štruktúra v rámci celej slnečnej sústavy a v nej vlastne vnútri v tomto poli sa pohybujú práve tieto mesiačiky o ktorých hovoríme a prakticky všetky ktoré okolo toho Jupitera obiehajú aj tých je vyše 80 mm -hmm. už nezvieme. Takže je to naozaj veľmi komplexný systém a pre nás zaujímavý, pretože máme možnosť vo veľkých silných poliach skúmať práve to, čo my tu na Zemi nemôžeme, alebo čo je nám prípadne vzdialené a musíme to pozorovať v iných systémoch, prípadne ešte silnejšie na nejakých typoch hviezd a hviezdnych systémoch. Čiže je to naozaj veľmi komplexný taký ek experimentálny systém ten Jupiterov. No o Jupiteri vieme, že je to najväčšia planéta slnečnej sústavy. Vieme to porovnať so Zemou? So so zemou aký, áno, aký áno, áno. Ten priemer, priemer mm. Jupitera je 150 tisíc kilometrov, priemer našej Zeme je asi 12,5 tisíca kilometrov, takže do priemeru plus. asi 11 Zemi by sme strčili do priemeru uh -huh. takú šnúrku s navlečenými guličkami, tak jeden nás by sme ich museli navliecť, aby sme vytvorili len priemer toho Jupitera. Je to obrovský systém, je to plynné teleso, podobne ako Slnko, nemá pevný povrch. A tá druhá dôležitá vec, ktorá sa otýka, týka, je, že sa tam vyskytujú veľmi zvláštne atmosférické úkazy. Tá najznamejšia je samozrejme červená, červená škvrna. Hm. A to je veľmi zvláštny útvar ktorý máme síce namodelovaný, máme nasimulovaný, že takto môže existovať. My vieme, že existuje v atmosfére toho Jupitera už 300 rokov. Možno 400, tam tie pozorovania sú také spornejšie od Galilea Galileiho, čo vynašiel ten ďalekohľad, teda nevynašiel ďalekohľad, ale čo namieril na oblohu ten svoj ďalekohľad. Tak skutočne už minimálne tých 300 rokov pozorujeme červenú škvrnu na Jupiteri. Otázka je, čo sa s ňou deje teraz. A ukazuje sa, že tá červená škvrna sa nám začína zmenšovať. A my vlastne nevieme, z akého dôvodu, prečo sa tak deje. Všetky tie simulácie hovoria, že je to fraktálny útvar. Fraktálny útvar znamená, že ona síce sa hýbe, ona sa točí okolo svojej osy, je to veľký hurikán, anticyklón, sa tomu hovorí, a skutočne s obrovskými vetrami vnútri, ale Um, všetky tie predpovede hovoria, že by mala ostať existovať. A zrazu sa ukazuje, že ona sa nám zmenšuje a otázka je, či sa niekedy to zmenšovanie zastaví, začne sa zväčšovať alebo úplne zanikne a možno budeme svetkami toho, že nám tá červená škoda zanikne. Tak každá burka oko... sa raz skončí, nie? tak ako 300 rokov už stačí. No, neviem, či, neviem, či úplne. Tieto fraktálne útvary majú čosi do seba, aj príroda celá je vlastne jeden veľký fraktál, a skut, alebo teda funguje na princípe teda dynamického chaosu celá tá príroda a toto je prejav toho dynamického chaosu, tá fraktálna štruktúra. Predpokladá sa, že možno teda, že dole v tých hlbokých vrstvách by malo byť niečo na tom oceáne vodíkovom, by mala byť štruktúra pevná metánová priamo pod tou červenou škvrnou, ktorá zabezpečuje to, že tá červená škvrna je akýmsi spôsobom napájaná z tej metánovej ako keby ľadu na tom oceáne vodíkovom a toto by mohlo byť zdrojom existencie tej samotnej červenej škvrny je možné, že sa ten metánový ľad roztápa, možno, že aj tam dochádza k k nejakým, klim... presne, tak, klimatickej zmene. Je to naozaj veľmi zvláštny systém, celý ten Jupiter. Si hovorili inak, že vodík, hovoríme, vieme teda, že Jupiter je plynná, či plynná? Áno, je to plynné, plynná, je to plynné, telo. čo sa skladá, čo to je za plyn? Alebo aké sú tak, tam plyny, asi jeden tam nebude. Nie, nie, nie. No, predovšetkým je to vodík a, a helium. Ale samozrejme sú tam aj ďalšie plyny a ďalšie látky. S sú tam dokonca aj voda, čuduj sa svete, ale je tam aj čpavok, je tam metán, sú tam fosfor, síra, aj také tam nájdeme. Takže je to zmeska takýchto plynov a sú v rôznej forme. Či buď sú teda kvapalné, sú, sú plynné, v plynnej forme ale nenájdeme ich tam vo veľkej miere v pevnom stave. Takže v tomto ohľade je to naozaj plynné teleso, ktoré sa podobá viac hviezde ako nejakej planete. Úplne inak, ešte Saturn je veľmi podobný tomuto, tiež má ten svoj zdroj energie, ale už tie ostatné dve, Uran a Neptún, ako veľké plynné obry ale chladné obry to už nie sú takéto, studené, teda takéto teplé ako, ako Jupiter alebo Saturn, tie už sú podstatne chladnejšie, tak tie majú jadra úplne, úplne odlišné, sú aj menšie podstatne ako Jupiter alebo Saturn, ale tie už majú pevné jadra. A zhruba veľkosti Zeme, ale potom na to je nabalené veľké množstvo práve plynnej atmosféry, ktorá v podstate tvorí akoby plášť toho telesa a tam je aj najviac hmotnosti sústredenej v týchto Uráne a v Neptúne. Ale sú to naozaj veľké telesá, majú 4x väčší priemer a jedno aj druhé ako naša planéta. Takže sú skutočne dosť veľké. A sú to úplne odlišné svety, čudujú sa svete ako ten Jupiter a Saturn. Ja by som ale Hovoríme zostal ešte pri tom Jupiter, lebo mám veľa otázok. Hovoríme, že plynná planéta. Vieme si to nejako popísať, že, ako, ako to môže vyzerať to, to teleso. Keďže sa hovorí, že je plynná planéta, vedel by som preleteť z jedného konca na druhý, odlienúť od gravitácie a podobných vecí žiarenia. Plyn na planéta to síce je, otázka je, ako to vyzerá vnútri, no? pretože čím ideme hlbšie, a keďže to má 150 tisíc km priemer, tak tie tlaky vnútri sú enormné, sú naozaj obrovské a pri tých obrovských tlakoch dochádza k veľmi zvláštnym javom. Jednoducho aj tie plyny potom dokážu pri tých velikánskych tlakoch skvapalnieť a vytvárajú sa potom oblasti kvapalného, práve toho vodíka alebo hélia v centre, nie pevného, ale kvapalného. A to môže byť práve zdrojom, táto oblasť môže byť práve zdrojom tej energie, ktorá vlastne z toho Jupitera a Saturnu sa dostáva von. Čiže on viac, viac dostane zo seba, ako príjme zo Slnka. Čiže je to taká malá hviezda, ale otázka je, či je to iba pozostatok po po tých počiatkoch, kedy vznikali tieto planéty, alebo je to naozaj akýsi slabý termojadrový proces, ktorý tam prebieha. Keby to bol skutočne termojadrový proces, tak je to v podstate hviezda. Nemá ďaleko od hviezdy, stačí ešte trošku viac tej e, hmotnosti, ktorú by nabalil Jupiter a už by, tie termo začal, by svietiť. začal by svietiť naozaj termojadrovými reakciami. Zatiaľ to tak nie je, ale aký je zdroj, to neviem. Skôr očakávame, že je to pozostatok po vzniku a po vytváraní sa tých vnútorných častí. Takže aj na toto by nám snáď Juno a Juice teda mohol dať nejakú odpoveď. Ale pravda je, že skutočne čím ideme hlbšie, tým sa zahusťujú tie plynné časti, tie plynné oblasti, až teda by sme sa mali dostať k istému spôsobu kvapalného vodíka. Aj keď je pravda, že ten kvapalný vodík je v strašne divnom stave, e, takej... No. takej e, okay. No no nevieme to úplne presne. Je, ako som povedal, toto sú veľmi ťažké otázky pre ľudí, ktorí sa tomu skutočne profesionálne zaoberajú celý život, pretože my nemáme možnosť zatiaľ vedieť, ako to vyzerá hĺbšie ako pár desiatok až stovák kilometrov pod tým povrchom. A po my to sa len... Po to, tak, to, no vidíme, po tým, to, čo vidíme zvonku. Áno, to nie je povrch samozrejme, ale v úvodzovkách... Teda, v tých hlbších vrstvách atmosféry. Galileo nám čo to naznačil, že teda vletel tam a tým vysielal tie údaje, tak nám čo to naznačilo zložení, tak preto vieme, že tam nejaký ten čpavok, amoniak, že tam nejaký ten metán je. Ale reálne sa dostal veľmi plítko do tej atmosféry. to naozaj štrajchol, to bol kúsoček. Takže čo je vnútri, to vieme cez tie nepriame metódy a na toto si budeme musieť ešte počkať na tie skutočné, reálne výsledky toho, čo, čo vlastne, z čoho sa skladá. to vnútri. Jupiter je inak zaujímavý aj tým, čítal som kde si, že vďaka Jupiteru žijeme my tu na Zemi, že existuje život. Jupiter funguje možno ako taký čistiť alebo strážca toho vnútra no. tej slnečnej sústavy? Je to naozaj tak. Bez Jupitera by život na našej planete asi nebol. Minimálne nie v takom stave, v akom sme. Nemoh asi by sme sa tu nemohli takto spolu rozprávať. A na našej pomyselnej intelektuálnej úrovni. <laughs> Pretože by sme tu asi neexistovali. Problém je v tom, že naozaj, čo sa týka našej planéty tak dnes to už štatisticky máme ako tak spočítané, že nás zhruba raz za 100 miliónov rokov navštívi nejaké teleso, ktoré spôsobí kozmickú katastrofu, veľkú kozmickú katastrofu. A čo sa týka Jukatánu a teda vyhnutia dinosaurov, tak to bolo pred tými 65 miliónmi rokov takáto veľká katastrofa, kedy vyhnulo viac ako 85% všetkého rastlinstva a živočístva na našej planete. Vďaka tomu ale, že vyhnuli tieto veľjašteri, tak sa dala možnosť rozvíjať sa inému živočišnému druhu, ktorý tam vtedy prežil medzi tými 15 percentami a to boli cicavce. Ale aby mohol vzniknúť človek ako, ako mm, nasledovník tých cicavcov v, v tých vývojových štá, štádiach darwinistických, tak to trvalo okolo 62 miliónov rokov, pretože pozostatky po prvých ľuďoch máme asi spred 2,5 milióna rokov. 62 miliónov rokov to trvalo. Ak by medzi tým do nás niečo vrazilo, tak jednoducho človek nevznikne. Uh -huh. A otázka je, ako je možné, že iba každých 100 miliónov rokov nastane takáto veľká kozmická katastrofa, že sa... Naša Zem stretne s nejakým telesom, ktoré má 10-12 km, 15 km priemer a spôsobí vyhnutie takého veľkého množstva živočíšných druhov. Nože jednoducho je to len vďaka tomu, že tu máme Jupiter. Pretože Jupiter je nas doslova taký kozmický brankár, ktorý vychytáva tie lopty, ktoré k nám prichádzajú z hranice slnečnej sústavy alebo ešte z ďalej z medzihviezdného priestoru a mohlo by nás to ohroziť tak, že by sme zanikli. Takže ak to bolo pred 65 miliónmi rokov, vďaka Jupiteru aj si ešte 35 miliónov rokov môžeme požiť na tej našej planéte ako ľudstvo a uvidíme, či medzi tým nezanikneme darwinistickým spôsobom našim vlastným, že keď teda živočíšne druhy vznikajú, tak to be u Darwina mm. je, že aj zanikajú. Čiže nás čaká aj prirodzený úhyn. Môžeme si to spôsobiť sami, môže to spôsobiť príroda a jednoducho nahradí nás niečo. Ale toto by bola taká tá náhla katastrofa. Nie darwinistická, ale ono to raz príde. Takže raz za 100 miliónov rokov ten Jupiter dostane gól a v takom prípade tu máme na Zemi problém. Čiže on tou svojou gravitáciou vlastne áno, áno. Pohlcu, že konec koncov aj uh, mali vedci možnosť, myslím, v 90. rokoch kometu sledovať. V 94. Razie... Šo- -šomaker Šomaker Levy, Levy áno. ktorá spadla, uh, spadla do priamo, Áno, na spadla, Jupiter. spadla priamo na Jupiter a vtedy to bola prvá kozmická zrážka, ktorú sme mali možnosť hmm. sledovať v priamom prenose a vtedy sa ľudstvo zmenilo doslova. Pretože dovtedy sme o tom iba hovorili, že takéto niečo môže nastať, že to bežne nastáva vo vesmíre a zrazu to aj ľudia, ktorí sa na tú oblohu nepozerali a vnímali to iba ako výstrahu, ktorá sa ich netýka, tak zrazu zistili, že to je naozaj úplne reálna vec a že toto sa skutočne môže stať. A tá tá samotná kométa ešte predtým, ako dopadla na Jupiter, Showmaker Levy sa volala, mm. tak tá kométa sa najskôr rozpadla tými slabými silami Jupitera, ju doslova roztrhal ten Jupiter, ako sa blížila k nemu. Ona obiehala okolo neho, to nebolo tak, že ako sa blížila, tak bola roztrhaná, ale ona obiehala a raz, myslím, že za dva roky a ja proste postupne, postupne sa približovala. Nakoniec sme ju my zbadali a akurát... Keď sme ju zbadali, tak sme videli aj ten rozpad na niekoľko jadier a, a tie jadrá mali veľkosť 12 až 15 km. Oni neboli veľké, ale spôsobili obrovské javy priamo v atmosfére Jupitera, jednoducho čierne oblaky, ktoré sa tam rozplývali až viac ako rok. My sme ich rok pozorovali a skutočne to bol náraz, ktorý znamenal výbuch niekoľkých desiatok tisíc až stoviek tisíc atomových bomb Hiroshima a Nagasaki dohromady. Čiže to, boli, to sú obrovské uvoľnenia energie, ktoré takéto nárazy spôsobia a to bola pritom plynná planéta. Mm. Hej? A do nás samozrejme pri tých obrovských rýchlostiach, ktoré takéto telesa majú, pretože tam možno ani nejde o ich veľkosť, ale o tú rýchlosť, ako sa s nami stretnú. A to sú rýchlosti 60 až 80 km za sekundu. Čiže to sú obrovské um, nárazy, ktoré, pri ktorých sa uvoľní obrovské množstvo energie a to potom naozaj spôsobí úhyn prakticky všetkého živého na našej planete. Mm -hmm. Toto sme mali možnosť vidieť v priamom prenose. A odtedy už niekoľkokrát zase. To nebolo tak, že to bolo raz, ale už sme to mali možnosť vidieť. Akula rád zaujem verejnosti. A, klesol. Už si na to zvykli ľudia, no, ako bežná vec. Áno, asi tak. No, Jupiter, teda môžeme mu ďakovať za to, že tu sme. Už sme tu párkrát spomínali aj Saturn. To je vlastne také isté teleso ako Jupiter, alebo je v niečom iné? Okrem toho, teda, že má pekný prstenec. Áno, ten prstenec ho robí najkrajším Telesom Slnečnej sústavy má trošičku menší priemer ako ten Jupiter. Ak Jupiter má okolo 140 tisíc, no nie je to presne 150 tisíc, okolo 4, 140 tisíc kilometrov, tak Saturn má asi 120 tisíc kilometrov. Nenachádza sa 5 krát ďalej od slnka, slnka ako Zem, ale nachádza sa 20 krát ďalej od, tej, od toho Slnka. Takže je o niečo ďalej, ale zase je pravda, že je to teleso, ktoré má veľmi podobné zloženie ako Jupiter. Je to teleso, ktoré má veľmi podobné rozmery ako Jupiter, takisto má vnútorný zdroj energie. Čuduj sa svete, ale chová sa trošku inak. Na, v jeho atmosfére nenájdeme žiadne e, také útvary, ako je tá veľká červená škvrna na Jupiteri. Áno, má svoju atmosféru, má svoju meteorológiu, naozaj sa tam vyvíjajú oblačnosti, ale úplne zvláštnejším spôsobom. Čakaj, možno... všetko, inak, ja viem, že tie farby, ktoré vidíme na fotografii, nie sú úplne že reálne, ale Saturn máme zažitý, zažitý že je taký žltý pieskový áno, áno, áno. a Jupiter je taký dočervená. Áno, taký trošku dočervená, ale je to aj dané samozrejme tým podpovrchovými vrstvami, je to ale aj dané magnetickým polom, elektromagnetickým polom. Obidve majú elektromagnetické pole, Saturn ale podstatne slabšie ako ten Jupiter a možno to to, aj keď nevieme úplne presne, ale simulácie už existujú, pôsobí zase na tie vnútorné vrstvy trošku iným spôsobom. Pretože zatiaľ čo na Jupiteri máme tú červenú škvrnu, tak zase na Saturne, a tá červená škvrna sa nenachádza na póloch, hej, nachádza sa tak v tretine od, od rovníka, tak zase u Saturnu nás šokovalo, keď sme videli nasnímané e, zblízka póly toho Saturnu Také a na severnom pole 6 a to bol veľký šok. To sme nevedeli, čo to má znamenať. To už sme rozmýšľali o tom, či to nie je nejaký symbol nejakej nie? presne tak, <laughs> či to nie je symbol od nejakej kozmickej civilizácie, čo nám tam zanechala nejaký svoj odkaz. A nakoniec sa ukázalo, že je to úplne prirodzená štruktúra, ktorú vieme nasimulovať aj v atmosférach takýchto veľkých planét. A naozaj nám to vzniklo aj v počítači, že takáto štruktúra môže existovať nevieme prečo to nie je na Jupiteri to nevieme, ale na Saturne to naozaj pozorujeme a to je veľmi stabilný útvar takisto Saturn má svoje polárne žiare Juno to aj veľmi pekne nasnímala tá sonda, takže tu vieme, že naozaj to funguje rovnako ako na Jupiteri akurát je zase zvláštnejšie, že zase viac tých polárnych žiar máme na severnej pologuli ako na južnej nevieme prečo, možno málo sme ešte usledovali ten Jupiter aj Saturn. Oni samozrejme majú tie obežné doby niekoľko desiatok rokov, takže tam môže byť problém, že oni majú trošku nachylenú tú, um, os, tú rotácie. os rotácie oproti rovine pohybu okolo Slnka, takže tam sa striedajú ročné obdobia na Uráne, takisto, na Neptúne takisto, takže tam uh, možno to súvisí so sezónnymi zmenami, to ešte nevieme, ale naozaj Saturn je opäť svet sám pre seba a výnimočný predovšetkým tým, že okolo neho jednak teda máme tie prstence, tie sú zvláštno sama o sebe. Pretože hovorilo sa o tom, že by to malo byť pozostatok po rozpade nejakého telieska. Áno, tento teliesko, mesiac, aj dostal svoj názov, Chiralis, mu astronómovia, ktorí to teda nasimulovali, tak dali názov. Ale čo je zvláštne, ten Chiralis sa nerozpadol niekedy pred miliardami rokov, na počiatku, keď vznikal ten Saturn, ale vyzerá to tak, že iba pred asi stovkami miliónov rokov, možno 100 miliónov rokov dozadu a to znamená v geologicky a teda e, historicky veľmi krátkej dobe, vo veľmi blízkej minulosti z toho astronomického hľadiska, čiže je tu doslova iba také lusknutie prsta, ten mm. prstenec a m, prečo si myslíme, že to tak bolo? No že jednoducho on je veľmi svetlý napríklad. Keby mal byť taký starý, že by tu mal byť od počiatku, od vzniku tej, toho Saturnu a že by vlastne nevznikol možno ani z mesiaca, ale že by to boli pozostatky, z ktorých mali vzniknúť mesiace a nevznikli, tak ukazuje sa, že ten ľad, pretože tam je predovšetkým, sú tam ľadové kryštály, alebo ani nie kryštály, to sú veľké ľadové balvany a, a prípadne samozrejme normálne kamenné balvany, tak tými zrážkami by práve tie ľadové časti by mali byť zanášané akoby sadzami Prášom a mal a prachom by a mal by byť doslova tmavý ten prstenec, ale on je veľmi svetlý, on odráža príliš veľa slnečného. Žiarenia. A toto ťažko sa môže stať, pokiaľ by buď nebol doplňaný ten ľad dovnútra nejakým spôsobom, napríklad z iných mesiacov, napríklad z tých vodných mesiacov, o ktorých hovoríme, hej, a Enceladus, alebo, je proste veľmi mladý útvar ten prstenec. Takže toto bola taká vec veľmi zaujímavá, ale máme tu teda ten Titan. No, Titan je skutočne mesiac nad mesiace, pretože Titan je metánový mesiac doslova. Sú tam a... rieky, moria. Rieky, moria. ale ukazuje sa už, že by tam nemuseli byť iba, byť iba, metánové moria a rieky. A je dokázané, že tam tie rieky naozaj sú a jazera. Ale ukazuje sa, že práve tie gravimetrické a magnetometrické merania nám hovoria, že by tam mohla byť dokonca aj tekutá voda pod povrchom. Aj voda, ale... Celý ten systém je veľmi spomalený, pretože tam tie teploty sú minus 200 stupňov, takže ono tam naozaj prší, ono tam naozaj sneží na tom Titane, ale ukazuje sa, že, že veľmi pomaličky, slimákovito, že to, že to naozaj je mnohonásobne spomalené oproti tomu, na čo sme my zvyknutí tu na Zemi. Ale už sa tam našli v atmosfére aj skutočne aminokyseliny, našli sa tam skutočne látky, ktoré môžu viesť na koniec k vzniku života. A toto je pre nás takisto svet, ktorý potrebujeme skúmať, kde sa chceme dozvedieť, ako to bolo dokonca, ani nie na Titane, ale ako to bolo u nás. Pretože metánová atmosféra bola na počiatku vzniku našej Zeme tu, u nás na Zemi. A život vznikal pod takou atmosférou, ako je teraz na Titane. Takže pre nás je dôležité sledovať to aj z hľadiska vývoja života na našej planéte. Čiže to sú také prepojenia, ktoré my teraz poznávame. A preto je pre nás Saturn naozaj veľmi zaujímavým objektom. Ale napríklad je pre nás zaujímavé aj, ako vznikli všetky tieto obrie planéty. A tie simulácie, ku ktorým dochádza v poslednej dobe, tak tie nám hovoria, že tie svety vznikli veľmi divným spôsobom, že je dosť možné, že dokonca nevznikli ani na tých svojich dráhach, kde sú teraz a museli vzniknúť úplne inde. Napríklad ukazuje sa z tých simulácií, že Jupiter a Saturn nemohli vzniknúť bez seba. Oni proste museli vzniknúť spoločne v tej našej slnečnej sústave. Uran a Neptún, tu máme veľký problém, pretože Uran a Neptún sú oveľa menšie telesa ako Jupiter a Saturn, ale, ale mali vznikať spolu s Jupiterom a Saturnom, to znamená, v tých svojich oblastiach by mali takisto nazhromaždiť množstvo tej svojej atmosféry a mali by byť oveľa väčšie ako sú. Toto sú záhady, ktoré sa snažíme teraz riešiť tými simuláciami a tu sa práve ukazuje, že tak Saturn ako aj Jupiter možno boli oveľa bližšie k Slnku a napríklad preto aj, že boli bližšie, tak vymietli z oblasti okolo Marsu viac čiastočík a pritiahli k sebe, hlavne teda ten Jupiter a preto je ten Mars menší oproti Zemi a oproti Venuši, pretože tu tiež tie naše modely hovoria o tom, že pokiaľ tie planety boli na svojich miestach, tak ten Mars nemá prečo byť taký krpatý, ako je. On, on je naozaj iba štvrtina veľkosti našej Zeme, uh -huh. ale pritom je iba ani nie 1,5 krát ďalej od Slnka, ako naša Zem. Uh -huh. Mars je, Jupiter je 5 krát ďalej od Slnka, hej, čiže tam je tá medzera, kde sú tie asteroidy, ano. ale Mars nemá prečo byť taký malý, ako je. A pokiaľ ten Jupiter vznikal bližšie, bolo to veľké teleso, tak dokázal vytiahnuť z tej oblasti, kde je teraz Mars, dostatok hmoty na to, aby ten Mars už nemal ako nabalovať ďalšiu hmotu a teda máme ho takýto malý. Čiže toto sú veľké zvláštnosti, veľké záhady, ktoré sa snažíme teraz tými modelmi riešiť a dopatrať sa k tomu, prečo napríklad aj ten Uran a Neptún majú síce velikánske pevné jadrá, nie také ako Jupiter a Saturn. Uran a Neptún majú veľké jadra veľkosti približne našej Zeme, ale teda tým, že sú 4x väčšie v priemere, tak samozrejme majú tam nabaleného množstvo tej atmosféry, takej tej plynotekutej. tekutej. Uh -huh. A tam sa dejú takisto veľmi veľmi záhadné, veľmi zvláštne veci. A pretože napríklad jedna absolútne zásadná vec, ktorá sa týka uránu a Neptúnu, je, že urán nevydáva energiu zo svojho vnútra. Tak ako Jupiter, Saturn alebo Neptún. Neptún takisto má viac energie v sebe, ako mu dopadne zo Slnka, takže on vyžaruje energiu uh -huh. zo seba. Urán nie ale Urán sa, je zase teleso, ktoré sa doslova kotúla po svojej dráhe okolo Zeme, pretože tá jeho os otáčania je vlastne v rovine toho oh, oh, pohybu. pohybu. Čiže nie je kolmá, hej, no. ale v rovine pohybu okolo slnka. A Neptún nie. Neptún tento má úplne v pohode, tam sa ročne obdvia striedajú, tam Je naklonená na tá úza asi o 20 stupňov, ale to je OK. Toto si dokážeme vysvetliť. Ale prečo sa kotúla Urán? Tak toto je zvláštnosť. <laughs> Jeden z takých dôvodov môže byť, a o tom hovoria aj modely z počiatkov vzniku našej slnečnej sústavy, že my sme tu nemali štyri takéto obrie planéty, ale je dosť možné, že ich tu bolo viac. Dokonca je to nevyhnutné, že ich tu bolo viac. Minimálne jedna planéta... Chýba. Presne tak. A buď sa zrazila s tým uránom a spôsobila to, že, že sa tá planéta jednoducho otočila, preklopila, preklopila sa a teraz sa gúla. A teda vlastne to máme dve planéty v sebe. Alebo ten Jupiter a Saturn pri svojom pohybe ju doslova vykopli a jedna z tých planét uletela do medzihviezdného priestoru mimo našej slnečnej sústavy. Takže ten Urán je naozaj veľmi zvláštne teleso, divné a ukazuje nám, že k takým zrážkam na počiatku dochádzalo prakticky bežne k zrážkam takých počiatočných zárodkov planét, má sa tomu hovorí, a Vieme o tom aj, čo sa týka našej Zeme, lebo inak pravdepodobne by mesiac nevznikol, keby do nás také teleso nevrazilo približne veľkosti Marsu. No, vyzerá to tak, že do Uránu muselo vraziť podstatne väčšie teleso, naozaj obrých rozmerov, čiže podobné ako ten Urán alebo Neptún, aby spôsobilo niečo takéto. Ten Neptún je síce ďalej ako Urán, ale tam zase nemáme problém s tým, že by, že by vyžaroval teda viac energie ako ako príjma. Mm -hmm. Takže e, sú to dva svety, ktoré by sa na prvý pohľad zdali ako dvojičky, ale nevieme nájsť e, doslova, <laughs> doslova rozdielnejšie svety. Ale spoločné všetky tieto planéty, o ktorých tu teraz rozprávame, majú to, že sú to plynné planéty, plynové gule. A e, za ostatné roky sa ukazuje, že vo vesmíre ich je ako dreva. Áno, áno. A dokonca e, je to také zvláštne, pretože keď sme začali objavovať tie planety okolo iných hviezd, tomu sa hovorí extrasolárne systémy, tak to bolo v roku 1995, kedy bola objavená prvá planéta. tá nás šokovala. To sme, nikto nečakal, že ne, nájdeme niečo takého, pretože v systéme 51 Pegasy, to je hviezdička, ktorá svieti v súhvezdi Pegas, tak tam sa objavila planéta, ktorá obiehala okolo tej hviezdy, ale obiehala bližšie ako Merkúr okolo Slnka, ale bola veľkosti Jupitera. Uh -huh. Bola obrovská, a veľmi blízko obiehala. A toto bol šok. Nikto nečakal, že sa takéto niečo deje a odtedy sme zistili, že je to úplne bežná záležitosť. Až vtedy, keď sme takéto niečo zistili, tak si začali astronómovia klásť otázku, ako je možné, že tie telesa sú takto blízko, ako je možné, že môžu vznikať. A práve to viedlo k potvrdeniu, ona tá teória existovala už predtým, ale nejakým spôsobom sa nedala overiť, že, že by predsa len tie planéty aj takéto veľké mohli migrovať, tomu sa hovorí migrácia v rámci tej sústavy, a že naozaj sa môže dostať aj veľmi blízko k tomu materskému telesu, k hviezde. Takže toto bol prvý objav, to bol šokujúci objav, že ten, taká obrovská planéta môže existovať takto blízko, Keďže existuje tak blízko, tak samozrejme to žiarenie materskej hviezdy pôsobí na tú plynnú časť, takže ona sa odparuje, je to doslova taká obrovská kométa. A ukazuje sa, že skutočne tie extrasolárne systémy, sme, keď sme ich vtedy, ako sme ich začali študovať, tak najskôr sme nachádzali práve takéto obrie planéty veľmi blízko pri tých hviezdách, pretože ono sa to aj najlepšie pozoruje popravde, pravde, pretože najviac na seba gravitačne pôsobia, tie naše prístroje to dokázali zaznamenať, takže tie prvé objavy boli práve takéhoto charakteru, ale postupne, ako sa zdokonalovali naše prístroje, a ako sme vypúšťali ďalšia, ďalšie, družice na obežné dráhy okolo Zeme, ako sme stavali lepšie a lepšie ďalekohľady tu u nás na Zemi, tak sme zisťovali, že tá distribúcia, to rozloženie hmotnostné takýchto extrasolárnych planét je úplne iné. Práve že sa ukazuje, že v rámci tých systémov máme najviac neptunických telies, ktoré majú hmotnosti okolo piatich hmotností našej Zeme. Už máme objavených aj množstvo systémov, kde existujú planéty podobné našej Zemi, alebo maximálne tak dvakrát hmotnejšie, dokonca iba 1,5krát, hmotnejšie. Podobné, Áno, tak... zložením a hmotnosťou podobne. Áno, a hmotnosťou, dokonca aj čo sa týka vzdialenosti k tej materskej planete, k eh, materskej hviezde, je to podobné, ale čo je dôležité, ukazuje sa, dnes už máme totiž veľkú vzorku. Dnes už máme skoro 5000 hviezd, okolo ktorých vieme, že obiehajú planéty. To už je veľká vzorka. A keď si vyniesieme do grafov tie vlastnosti rôzne fyzikálne a geometrické tých systémov, tak veru, a hlavne teda tých planét, tak ukazuje sa, že skutočne veľká časť tých planét má hmotnosti približne Neptúnov a Uránov, čo je teda to sú také tie e, super zeme, hej, keď to tak nazveme, ale medzi 1,5 hmotnosťou zeme a približne 2,5 násobkom zeme je tam taká zvláštna mezera a takéto telesa nevieme nájsť v rámci tých extrasolárnych systémov. Čiže máme tam taký skok, akoby mhm. takú priepasť a nevieme si vysvetliť, prečo sa takéto telesa v tých e, systémoch nenachádzajú. Ale e, práve to, že my máme možnosť na, v našej slnečnej sústave pozorovať jednak teda tie veľké obrie, obrie planéty a zároveň máme možnosť už na veľkej vzorke skúmať, ako sa chovajú a ako ďaleko od tých materských telies sú takéto veľké planéty, alebo aj tie menšie samozrejme, veľkosti Zeme, ale my máme na pozorovaných a objavených samozrejme najviac tých hmotnejších telies zatiaľ, tak máme možnosť potom ten výskum preniesť na našu slnečnú sústavu a hovoriť o tom, ako to mohlo vyzerať kedysi v našej slnečnej sústave, ale dokonca aj ako to bude vyzerať v budúcnosti z toho našou slnečnou sústavou. A toto sú veci, ktoré nás jednoducho teraz čakajú aj s tým Junom, Jus. Jusom, Jusom. Juno to už obieha od roku 2016, aj s tým Jusom a samozrejme aj s novými ďalšími prístrojmi, ktoré, pomocou ktorých pozorujeme tie extrasolárne systémy. Čiže došlo k mnohým prekvapeniam, ktoré my sa snažíme aplikovať na našu slnečnú sústavu. A vďaka tomu, že toto dokážeme pozorovať, tak môžeme rozmýšľať aj o tom, čo s nami a s našou zemou a hlavne s ľudstvom v tej budúcnosti, čo môžeme robiť na to, aby sme predsa len tých našich nešťastníkov na Zemi zachránili, pokiaľ by došlo k nejakej zlej udalosti. Napríklad teda k nejakému dopadu nejakého telesa na našu Zem alebo k ohrevu toho Slnka, zvyšovaniu teda toho výdaja energetického zo Slnka, takže by to mohlo ohroziť existenciu ľudstva na Zemi. A ono sa to zdá, že máme ešte čas. Ale pokiaľ nebudeme na to pripravení, môže nás to veľmi výrazne a veľmi rýchlo zaskočiť. Dobrá myšlienka na záver, úplne perfektná. <laughs> ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý rozhovor a potom, keď budeme pripravovať ďalší e, astronomický alebo vesmírny podcast 24, tak sa opäť pozhovárame. Možno aj na túto, alebo možno na nejakú inú tému. V každom prípade ďakujem. Rád prídem. Dovidenia. A do počutia.